ste na to povedali, keby ste používali produkty, ktoré vám zaručia 100% účinok krásneho, pevného a mladistvého vzhľadu? Ja by som bola za. A práve preto vám predstavujem našu kolekciu Timewise Repair, ktorá je z tej najvyššej a najluxusnejšej rady Mary Kay, ktorú ponúka. Obsahuje rastlinné kmeňové bunky, ktoré nám pomáhajú našej pleti vytvoriť si novú bunku alebo naočkovať naše bunky, aby sa správali ako mladé, ešte keď mali 20 rokov. Pretože čím sme starší, tak tá deľba buniek je oveľa náročnejšia pre našu pleť a náš organizmus, preto odporúčam skutočne venovať pozornosť našej pleti kvalitnou hydratáciou. Ak je pleť správne hydratovaná, v tom prípade vaša pleť bude pôsobiť šťavnatejšie, napitejšie, aj vaše vrásky sa budú rozplývať, takže nebudú až také hlboké vo vašej tvári. Dokonca je tam aj popočník azijský, ktorý pomáha pleti bojovať so zápalmi, takže krásne upokojuje a pleť sa rýchlejšie hojí. Hlavne sa v tomto čistení môžu používať aj dámy, ktoré majú sklon k akné. Opäť tu máme ďalšiu zložku a to je slnečnicový olej, ktorý pekne hydratuje pokožku, uceluje, rýchlejšie regeneruje, opäť hojí. Kolekcia Timewise Repair sa skladá z čistiaceho penivého krému, z luxusného liftingového séra, z denného krému s faktorom 30, nočným krémom so zakúzdreným resveratrolom a liftingovým očným krémom, ktorý má na konci kovovú hlavicu, s ktorou pri aplikácii si masírujete očný krém do očného okolia a zároveň vám aj chladí vaše unavené oko. Pre dámy od 35, pokiaľ máte veľmi náročný životný štýl, že máte málo spánku, veľa stresu, odporúčam už od 35, ale je nastavená od 40 rokov, pretože tá pleť biologicky je tak nastavená, že už tedy začínajú tie prvé výraznejšie známky stárnutia. Ja osobne používam liftingové sérum spodnú časť tváre, ale hlavne od očí smerom dole k dekoltu alebo na dekol. Poďme sa pozrieť a poďte sa zoznámiť s touto úžasnou kolekciou, ktorú vám predvedem v tomto videjku, ako ju používať a ako dané produkty vyzerajú v skutočnosti. Na začiatok si povieme, ako sa správne starať o pleť. Pleť treba čistiť ráno a večer. Ráno použijete čistiaci penivý krém, následne pleťovú vodu, ktorá vám pleť dočistí, uzavrie a vyrovná pH. Použite liftingové sérum, očný krém a denný krém. Na večer použite čistiaci penivý krém, pleťovú vodu, liftingové sérum, očný krém a nočný krém. Toto opakujte každé ráno a každý večer. Repair krémy sú špeciálne hermeticky uzavreté, aby neunikla ani jedna kvalitná špeciálna zložka, ktorá pomáha našej pleti. Očný krém má špeciálnu kovovú hlavicu, pomocou ktorej si stiahnete opus očí, únavu a kruhy pod očami. Tak a poďme na to. Poďme si ošetriť pleť. Použijeme čistiaci penivý krém. Malinké množstvo nanesieme na prsty, rozpracujeme, použijeme vodu a rozpeníme na tvári. Tvár, krk a dekolt. Čistiaci penivý krém si zmyte dole vlažnou vodou. Teraz použijeme liftingové sérum na trojuholník krásy. To je časť pod očami, hrana brady a krk a dekolt. Stláčte 2 pumpičky na celú tvár, tu máme odmerku. A sérum postupne rozkladte na trojuholník krásy a vtrite do pleti smerom hore, vždycky ťaháme. Teraz použijeme očný krém, vytlačíme si očný krém, naklepeme na celý očnicový oblúk a teraz masírujeme s celou hlavicou 8 kruhov. Takisto spravíme tento úkon aj na druhom oku. Liftingový nočný krém vám zaručí skutočne krásny vzhľad na pleti. Stlačte 1 pumpičku, naklepte na celú tvár, čelo, nos, líca, dekolt a krk a vtrite do pleti a ťahajte smerom hore. Pekné to má balenie, čo poviete? Takže ak hľadáte niečo
liftingové, účinné, luxusné, s čím budete skutočne spokojné a budete vidieť výsledok v zrkadle už po týždni, dvoch, tak určite skúste našu luxusnú radu Time Wise Repay od Mary Kay. Vaša pleť nebude potrebovať len túto kolekciu, ale určite na 1,000,000% odporúčam, aby ste mali ešte peeling, potrebné ďalšie masky či doplnkové séra, ktoré tú pleť ešte viac zlepšia a vytvoria úplne dokonalý vzhľad na vašej pleti.